olympijského víťaza, športovca a skvelého človeka, pána Miloša Mečíža. Pán Miloš Mečíž je náš dosiaľ najslávnejší, najznámejší slovenský tenista. Je olympijský víťaz z roku 1988. Na tejto olympiáde získal prvé miesto v dvojhre a tretie miesto v štvorhre. A svojho času bol štvrtý najlepší tenista na svete. Kiež by sa aj vám to niektorému podarilo. A že budem tu chodiť s takými osobnostiami, ako bolo tu spomenuté Miloš Mečíš, takže ja chcem, aby ste počúvali v prvom rade a potom, aby ste sa pýtali, čo vás zaujíma. Dá sa povedať, že najviac ma lákala také prírodovedné smery a aj ten prírodopis ma veľmi lákal zvieratá, rastliny a takto. Na tých prvých majstrovstvách okresu si pamätám, že som prehral 6-0, 6-0 a myslel som si, že vyhrám. Hral som asi o 5 rokov starším chlapcom. V Paríži. Tam za tú sajky pohlásil, som videl. Najradšie mám rád domáce jedlá a je mi skoro jedno, že aké sú, keď sa spravia doma, tak s láskou. Niekedy mám rád aj obyčajné opekané zemiaky s kyslým mliekom. Ale každé dobré jedlo mám rád, aj opekané vonku na ohni, alebo aj doma urobené. Viete, ja za seba vám teraz veľmi pekne ďakujem, že ste boli také aktívne a že to tak fungovalo. Myslím, že ten Mečíš je spokojný. Sú tu nejaké materiály, ktoré zabezpečili sme aj podpisovú kartu, takže môžete potom už nech si to pán Mečíš zvolí sa tu prísť, aby vám dokázal niečo dať, aby ste mali spomínku.